Za mnou môžete vidieť náš výstavný stroj, krmný voz Strautmann Vertimix 1801 Double. Tento stroj spája minimálne rozmery s maximálnou rozmanitosťou výbavy a variantou distribúcie krmiva. Od jednoduchých otvorov až po priečne dopravníky s nadstavbovými pásmi pre vykladanie na vysoko a ďaleko umiestnené krmné stoly. Krmné vozy sa dajú vybaviť aj fúkačom slamy. S týmto mechanickým fúkačom slamy máte možnosť použiť tento krmný voz ako dvojúčelový stroj nielen na miešanie a distribúciu krmiva, ale aj na podstielanie maštalí. Tento stroj je vybavený elektrohydraulickým ovládaním Strautmann e-Control. Vďaka tomu môžete pohodlne ovládať všetky funkcie z kabíny traktora pomocou jednoduchého ovládacieho panelu. Na tomto konkrétnom krmnom voze máme namontované aj vzduchové brzdy. To znamená, že aj s týmto krmným vozom môžete jazdiť po verejných komunikáciách. Spoločnosť Strautmann kladie veľký dôraz na flexibilitu. K dispozícii je veľký výber možností distribúcie krmiva, či už ide o jednoduché bočné otvory, priečne dopravníky alebo vykladacie pásy. Nájdeme pre vás to správne riešenie. Všetky naše krmné vozy Strautmann Vertimix majú patentovaný tvar zásobníku, ktorý zaručuje homogénne premiešanie všetkých zložiek krmiva a poskytuje maximálnu stabilitu spojenú s bezpečnosťou počas prevádzky po celý rok. Okrem patentovaného tvaru zásobníku je možnosť montáže nadstavieb, aby sme mohli flexibilne reagovať na potreby zákazníka a zväčšiť objem. Aj pri modeli Vertimix Double je srdcom krmného vozu patentovaný miešací systém Strautmann IMS, ktorý zaručuje rýchle a precízne miešanie. Na stupňovitú miešaciu závitovku je možnosť namontovať na spodku nastaviteľnú škrabku, takže každá zložka krmiva môže byť dôkladne nabratá zo dna zásobníku a následne je počas cesty nahor dôkladne premiešaná. Zabezpečuje tak efektívny, rýchly a homogénny výsledok miešania. Samozrejmosťou je aj možnosť montáže nožov na premiešanie celých balíkov alebo odolnejších nožov s dlhšou trvácnosťou. Určite ste sa už pýtali, čo je to za stroj v pozadí. Bohužiaľ vám o ňom zatiaľ nemôžem veľa povedať. Viac sa o ňom dozviete až na konci roka. Už teraz sa tešíme na predstavenie tohto stroja.